Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme teda pokračovať po krátkej prestávke. Budeme vlastne pokračovať tým bodom, ktorý sme vymenili za bod, ktorý sa týkal schváľovania všeobecne záväzného nariadenia. A prejdeme teda k pôvodnému bodu 2 a teraz je to už bod 3. A prvý materiál z tohto bodu 2 je výzva pani Martiny Zimanovej. Tento materiál predkladá pani Ženka Kaňová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem za slovo, pán primátor. Takže pod bodom 3.1 predkladáme žiadosť pani Zimanovej a pána Zimana o uzavretie riadnej zmluvy o zriadenie vecného bremena. Predkladáme návrh na uznesenie, ktorý mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemok na ulici Ľudovita Štúra vecné bremeno a uzatvoriť zmluvu o zriadení vecného bremena, ktoré bude spočívať v povinnosti vlastníka parciel strpieť umiestnenie a prevádzkovanie vodovodnej prípojky. Jednorazová náhrada za zriadenie vecného bremena je vo výške 18 eur. Zriadenie vecného bremena je potrebné schváliť nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Dobre, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ otvorím rozpravu, mestská rada taktiež odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie tak, ako máte predložené v materiálu. Nech sa páči, otváram rozpravu. Nikto sa nehlási do rozpravy. Ďakujem pekne, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvidíme v texte. Poprosím, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod 3.2 a to je žiadosť pani Kataríny Slašťanovej. Tento materiál taktiež predkladá pani Ženka Kaňová, vedúca stavby majetku. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pod bodom 3.2 predkladáme teda žiadosť pani Slašťanovej o zámenu pozemkov v katastrálnom území Veľské Podzámčie, tak ako je uvedené v priložených materiáloch. Predkladáme návrh uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prejav vlastnického práva nehnuteľného majetku mesta zámenou, tak ako navrhuje žiadateľka, nie je v súlade so záujmami mesta. Obidve komisie, teda komisia výstavby a komisia financí, prijali uznesenie k tomuto bodu, kde odsúhlasila, alebo teda sa uznesla na nevykonaní tejto zámeny pozemkov. Na prijatie uznesenia mestským zastupiteľstvom je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto materiálu rozpravu. Máte niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uložené v texte, ktoré odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a to je žiadosť pána Jozefa Hajdonyho. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pod bodom 3.3 predkladáme žiadosť pána Hajdonyho o kúpu pozemku v katastrálnom území Revištské Poznámčie, tak ako máte uvedené v priložených materiáloch. Predkladáme vám návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastnického práva nehnuteľného majetku nie je v súlade so záujmami mesta. Jedná sa o pozemok, ktorý sa nachádza pozdĺž hranice pozemku vo vlastníctve žiadateľa. Obidve komisie, komisia výstavby aj financí, prijali uznesenie k tomuto bodu, ktorým neodporúčajú mestskému zastupiteľstvu schváliť tento odpredaj. A na prijatie uznesenia potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, pani vedúca. Sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto žiadny dotaz, ukončím rozpravu. Nechal by som návrhom hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčala mestská rada na svojom rokovaní, schváliť v takom znení, ako vám bolo doručené. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej je to
Žiadosť pána Petra Lichnovského, tento materiál tiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani vedúca Kaňová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Pod bodom 3.4 predkladáme žiadosť pána Lichnovského s manželkou, pani Lichnovskou z Lukavice. Jedná sa o kúpu pozemku v katastrálnom území Žarnovica v časti Lukavica, tak ako je uvedené v priložení materiálu. Predkladáme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastnického práva nehnuteľného majetku mesta nie je v súlade so záujmami mesta. Komisia výstavby aj financií prijala uznesenia, ktorým neodporúčajú mestským zastupiteľstvu schváliť tento odpredaj. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšine prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako ho na svojom rokovaní odporúčala mestská rada prijať zastupiteľstvu. Nech sa páči, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 2.5, to je žiadosť pána Milana Dropu a pani Miriam Dropovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Áno, pod bodom 3.5 predkladáme žiadosť pána Dropu a pani Dropovej o kúpu pozemku v katastrálnom území Žarnovica v časti Lukavica. Podľa priloženého materiálu predkladáme teda návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastnického práva nehnuteľného majetku mesta nie je v súlade so záujmami mesta. Komisia výstavby aj komisia financií prijali uznesenie, ktorým neodporúčajú odpredať, schváliť teda mestskému zastupiteľstvu odpredaj, a na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšine prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem, pani vedúca. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, aby sa ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je uvedené v texte, toto uznesenie odporúčila prijať aj mestská rada. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nehlásil, nikto nie je proti. Bod číslo... Žiadosť číslo 2.6 bola na základe uznesenia mestskej rady stiahnutá z rokovania a vrátená naspäť do vecne príslušných komisií na prerokovanie, pretože nebola tam riešená otázka finančná, teda návrh odplaty a navrhované riešenie, za akých podmienok by mohol byť daný k dispozícii ten pozemok, ktorý tam žiadal žiadateľ, takže je to vrátené naspäť na prerokovanie vecne príslušných komisií a bude to postupené z najbližšieho zastupiteľstva. Prejdeme k bodu 2.7, je to prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetku mesta. Je to mestský futbalový klub, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Kaňová, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem, pod bodom 3.7 predkladáme žiadosť mestského futbalového klubu Žarnovica o výpožičku na nehnuteľný majetok nachádzajúci sa v mestskom športovom areáli, ktorý máte uvedený v materiáloch. Predkladáme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať nehnuteľný majetok mesta na dočasné užívanie formou výpožičky. Pred zastupiteľstvom si dostali nový materiál, kde bola upravená časť, kde sa hovorí za vlastne nákup činnosť, bude tento majetok vo výpožičke. Čiže je tam zmena vo vete na tréningovú činnosť a ostatnú činnosť nevyhnutnú pre splnenie podmienok účasti súťaži Slovenského futbalového zväzu. Druhý bod, na súťažné futbalové zápasy MFK Žarnovica zostáva v pôvodnom znení. Jedná sa o výpožičku z dôvodu hodného osobitného zreteľa, kde doba výpožičky bola navrhnutá na obdobie 3 rokov, tak ako aj to doporučila finančná komisia. Zámer prenechať tento majetok do výpožičky z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol zverejnený na webovom sídle mesta Žarnovica v období od 7.2. do 22.2.2022. Výpožičku je potrebné schváliť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram tomuto bodu rozpravu. Niekto sa hlási do rozpravy? Pokiaľ nie,
dovolte mi teraz... Môžem len poznámku, že trojpečinové kvôrum je tam potrebné kvôli osobitnému zreteľu, aby to sme boli presní. No? Áno. Dobre, takže vlastne všetko? Áno. Ďakujem pekne. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúča na rokovanie mestská rada schváliť zastupiteľstvo v takom znení, ako máte materiál. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme vlastne vyčerpali bod číslo... Ešte mestský podnik. Tak, pardon. Dobre. Kde mám to? Máte niekto na tlačnej podobe? Ospravím sa, ale... Takže budem pokračovať. Potom si povedal tie materiály, ešte raz sa ospravedlňujem za zdržanie. Takže, a tento materiál taktiež pripravený? Áno. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, ďalší materiál, ktorý bude predkladá v rámci bodu prevodu nehnuteľnosti pani Nežka Kaňová, jedná sa to mestský podnik služieb. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pod bodom 3.8 predkladáme žiadosť mestského podniku služieb Žarnovica o vypožičku haly na triedenie odpadu. Predkladáme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať nehnuteľný majetok mesta na dočasné užívanie formou vypožičky, a to stavbu na triedenie odpadu hala, ktorá je vo vlastníctve mesta a ktorá je postavená na pozemku vo vlastníctve mestského podniku služieb. Doba vypožičky sa stanovuje na dobu neurčitú. Zámer prenechať uvedený majetok mesta do vypožičky z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol zverejnený na webovom sídle v období od 7.2. do 22.2.2022. Komisia financí návrh na uzatvorenie zmluvy o vypožičke vzala na vedomie a jednomyselne odporúča ho schváliť mestskému zastupiteľstvu. Pričom vypožičku nehnuteľnosti je potrebné schváliť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov v zmysle paragrafu 9a odsek 9 písmena C zákona Slovenskej národnej rady 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí znenie neskorších predpisov ako vypožičku majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kto sa hlási do rozpravy. Pokiaľ nikto dovolte, že som ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako vám bolo doručené v materiáloch, ktoré odporúčam na svojom rokovaní mestská rada schváliť zastupiteľstvo. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 4, a to je zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá pani Žierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Predkladám návrh rozpočtového opatrenia číslo 1 na rok 2022. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť finančný rozpočet mesta Žarnovice na rok 2022 následovne. Z bežných príjmov mesta sa navrhuje zvýšenie príjmov o finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu, poskytnuté na dotáciu podpora na výchovu k stravovacím návykom dieťaťa, zvýšenie o sumu 16 462 eur pre jednotlivé školské zariadenia, tak ako je uvedené v prílohe v tabuľkovej časti, a zvýšenie príjmov o finančné prostriedky od oblastnej organizácie cestovného ruchu Región Grom vo výške príspevku pre potreby realizácie rozvojových zámerov za účelom rozvoja cestovného ruchu na území pôsobnosti oblastnej organizácie na základe dohody o spolupráci pri rozvojovom zámere obnova Horného kaštieľa v Žarnovici, tretia etapa, obnova schodov, zvýšenie o sumu 25 000 eur.
bežných príjmoch rozpočtových organizácií navrhujeme zníženie príjmov, a to pre dávky na potraviny vo výške poskytnutej dotácie zo štátneho rozpočtu na podporu k stravovacím návykom zariadenia školského stravovania. Ďalej navrhujeme v príjmových finančných operáciách mesta zapojiť prostriedky zostatky z roku 2021, a to podpora k stravovacím návykom, prostriedky zo štátneho rozpočtu a finančné prostriedky od rodičov. Na projekt Inklúzia základnej školy a zostatok z roku 2021 zo štátneho rozpočtu na projekt Inklúzia základná škola Fráňa Krála. Ďalej je tam projekt Erasmus základná škola a zostatok nevyčerpaných prostriedkov z transferu na sčítanie obyvateľov domov a bytov, nakoľko sú, musia byť zúčtované so štátnym rozpočtom. Tieto príjmy sa vo výdavkovej časti zapájajú stravovacie návyky poskytnuté na rok 2022 podľa jednotlivých zariadení, čiže pre materskú školu a pre základnú školu. Po výdavkovej časti v podprograme 8.6 školské stravovanie, nevyčerpané prostriedky, štátna dotácia z roku 2021 na podporu stravovacím návykom sa zapája do výdavkovej časti rozpočtu mesta v podprograme 12.04 vo výške 51 105 eur, nakoľko podliehajú zúčtovaniu so štátnym rozpočtom. Nevyčerpané prostriedky vo výške 547 eur v transferu na sčítanie obyvateľov domov bytov vo výdavkovej časti bežných výdavkov pod program 2.1 Matrika, tiež podliehajú zúčtovaniu so štátnym rozpočtom. Ďalej navrhujeme vo výdavkovej časti presunúť z podprogramu 1.1 podporná činnosť zníženie rozpočtovaných finančných prostriedkov vo výške 10 200 eur a presunúť ich do podprogramu 14.2 obnova Horného kaštieľa. Je to navýšenie finančných prostriedkov na realizáciu projektu obnova Horného kaštieľa v Žarnovici, tretia etapa obnova schodov. Zároveň sa v tomto podprograme navyšuje aj plus 25 000 výdavky o príspevok od oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grón. V kapitálových výdavkoch sa navrhujú nasledovné zmeny z podprogramu 5.3 výstavba miestnych komunikácií, presunúť finančné prostriedky z položky pripravované investičné akcie vo výške 15 000 eur do podprogramu 9.1 správa mestského športového areálu na výšenie 15 000. Dôvod tohto presunu kapitálových výdavkov, tak ako je uvedené v materiáli, Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a informatizácie vyhlásilo v decembri 2021 výzvu na podanie žiadosti o poskytnutie dotácie v oblasti podpory regionálneho rozvoja na vybudovanie multifunkčnej voľnočasovej športovej haly. Celkovo je k dispozícii 12 miliónov eur, pričom maximálna výška požadovanej dotácie je 1 200 000. V tejto súvislosti bolo vyhlásené verejné obstarávanie na dodávateľa projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie na halu, spĺňajúcu parametre výzvy. Predpokladaná suma za vyhotovenie projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie je 45 000. V schválenom rozpočte na rok 2022 sa predpokladala potreba finančných prostriedkov na tento účel vo výške 30 000. Na základe uvedeného sa navrhuje tento presun. Pripomienky k návrhu rozpočtu boli v čase na pripomienkovanie podané dve, a to bola oprava chyby v písaní. V zverejnenom návrhu bol podprogram 14.2 pomenovaný ako strategické plánovanie a projekty. Oprava je obnova Horného kaštieľa, je názov projektu podprogramu. A druhá požiadavka bola tiež pripomienka akceptovaná a zapracovaná, a to je presun tých kapitálových výdavkov na zabezpečenie
finančných prostriedkov na projektovú dokumentáciu pre spomínanú športovú halu. Návrh rozpočtového opatrenia bol predložený členom Komisie financie a správy majetku na jej zasadnutí 14. februára. Komisia uvedený dokument vzala na vedomie a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, a to nám k tomuto budú rozprávať, nech sa páči. Dobre, vás sa nikto rozpraví, nikto sa nehlási do rozpravy, takže dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu, pokiaľ nie sú dotazy, a nechal hlasovať o návrh uznesenia tak, ako je dôležený materiál odporúčil aj dneska na svojom rokovaní mestskom zastupiteľstvu. Poprosím, hlasujem o tomto návrhu na uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 5. Tento materiál predkladá konateľ mestského podniku, pán Gondko. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Mestský podnik služieb Žarnovica Ezero aktuálne realizuje projekt mobilná kompostáreň pre Žarnovicu a okolie. Na základe zmluvy o poskytnutie nenávratných finančných prostriedkov maximálnej výšky 292 972,29 € uzavretej s poskytovateľom, teda Ministerstvom životného prostredia Slovenskej republiky. Implementáciu projektu realizuje pre poskytovateľa Slovenská agentúra životného prostredia. V súvislosti s povinnosťou Slovenskej agentúry životného prostredia ako sprostredkovateľského orgánu v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia musí zabezpečovať prípadnú budúcu pohľadávku poskytovateľa projektu. Mestský podnik služieb Žarnovica bol požiadaný o určenie zvolenej formy zabezpečenia prípadnej budúcej pohľadávky poskytovateľa zo zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného prostriedku, a to vo forme zriadenia buď záložného práva, alebo vo forme vlastnej blanko zmenky. Na základe porovnania jednotlivých spôsobov ručenia ich administratívnej náročnosti a predchádzajúcich skúseností podobný spôsob už bol použitý pre realizáciu predchádzajúceho projektu. Konateľ spoločnosti po konzultácii s pánom primátorom mesta valným zhromaždením rozhodol o zabezpečení prostredníctvom vlastnej blanko zmenky. V zmysle zásad hospodárenia a nakladania z majetku mesta Žarnovica, z ktorých vyplýva, že by mestské zastupiteľstvo malo odsúhlasiť zmenkové ručenie článok 3 odstavec 3 písmeno X pre potrebné, aby, alebo je potrebné, aby mestské zastupiteľstvo toto odsúhlasilo. S ohľadom na znenie článku 3 odstavec 5 zásad Slovenská agentúra životného prostredia tiež navrhuje, aby mestské zastupiteľstvo rozhodlo o tom, že schvaľuje súhlas pre mestský podnik služieb SRO na uzavretie zmluvy o vyplňovacom práve na blanko zmenke. Všetko. Ďakujem pekne za materiál. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ máte dotaz, nemáte, pokiaľ nie, tak končím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to máte predložené v materiáloch, kde schvaľujeme bod A, B a C a D. Poprosím vás, nechám hlasovať o tomto návrhu na uznesenie a kde poveruje tých ďalších písmen. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6, to je správa hlavnej kontrolky. Tento mám teda predstavila pani Jirka Balková, nech sa páči. Ďakujem veľmi rýchlo. Toto je ukončená kontrola v poslednom zastupiteľstva. Tradične ako v úvodu roka je to kontrola vybavovania sťažností a petícií. V minulom roku boli v mestskom Žarnovica prijaté dve sťažnosti na vybavenie, ani v jednom prípade by došlo k porušeniu zákona a vnútorných predpisov pri vybavovaní.
Čo sa týka petícií, petície na vybavenie neboli mestu Žarnovica v inom roku doručené žiadne. Okrem jednej petície, ktorá bola kópiou petície smerovanej na ministerstvo dopravy a o ktorej petičný výbor chcel vlastne prerokovať túto petíciu v zastupiteľstve, čo sa vlastne udialo. Čiže len skrátke toľko. Ďakujem. Máte nejaké otázky? Ostatné teda poslám myslelo v texte. Ďakujem pekne. Otvorím k tomuto bodu rozprávu. Má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu bodu a nechával som návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontroly. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7. Tento materiál predkladá Jirka Kazimírová. Nech sa páči. Pod bodom číslo 7 je voľba člena komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Dovolila som si predložiť návrh, keďže kolega inžinier Štefanča ukončil svoj mandát k poslednému decembru 2021 a na jeho miesto navrhujeme poslanca magistra Vladimíra Černáka. Takže z mojej strany. Ďakujem pekne. Máte k tomuto návrhu na uznesenie niekto, alebo tomuto materiálu nejaké pripomienky, iné návrhy, nech sa páči, k tomu budú rozpravu. Pokiaľ nie, dovolte, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať o návrhu uznesenie, ktoré odporúčil aj mestské organizácie rokovanie schváliť v takomto znení. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 8, to je odvolanie a schválenie člena dozornej rady mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá taktiež inžiniera Kazimíra, respektíve primátora, nech sa páči. Takže tým, ako som informovala, že kolega inžinier Štefanča skončil poslednému decembru, vzal sa mandátu poslanca a keďže on bol v nástupca, po ňom je magister Černák, ako som ho navrhla do komisie na ochranu verejného záujmu, tak ho navrhujem aj do dozornej rady na mestskom podniku služieb. Ale samozrejme, návrh uznesenia pozostáva z toho, že najprv musíme, aj keď ukončil mandát, musíme odvolať sa na dozornej rady predošlého kolegu poslanca inžiniera Miroslava Štefanču. A druhé uznesenie je, kde navrhujeme a schvaľujeme teda za člena dozornej rady mestského podniku služieb SRO Žarnovica, magistra Vladimíra Černáka. V dôvodovej správe je uvedené ostatné. Dobre, kolegyne, kolegovia, otvorím k tomuto budú rozpravu. Je nejaký dotaz, pripomienka? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto budú a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako... Odvolanie teda? Áno, odvolanie. No. Tak, ako máte uvedené v texte, kde vlastne mestské zastupiteľstvo odvoláva, hlasujeme o tomto uznesení, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A druhé uznesenie k tomuto bodu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zákon dozorovali tak, ako máte uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, ďakujem pekne. Prejdeme ďalej k bodu číslo 9. A to máme ten doplnený bod. Vzhľadom na to, že bol zaslaný list od pána Vidiaka, konateľa firmy FLR Invest a v závere teda bolo nejaká požiadavka, prosíme o jasné vyjadrenie vášho stanoviska, teda ako to bolo, že som primátorovi a poslancom a poslankyňam. A tá veta posledná, aby sme mohli, teda budem pokračovať, jasné vyjadrenie vášho stanoviska, aby sme mohli prehodnotiť svoje plány a prípadne nestrácali čas realizáciu projektu, ktorý nie je v záujme mesta Žarnovica. Jedná sa teda o to stanovisko, ten celý list, nebudem tu čítať, všetci ho máte doručený. Mestská rada toto prerokovala len z toho dôvodu, že teda boli oslovení teda všetci poslanci a mestské zastupiteľstvo a samozrejme teda ja som to nechal na prerokovanie mestskej rady. Mestská rada vzhľadom na to, že nie je kompetentná zaujať k tomu stanovisko, čo je vyložené, čo vyplýva len z vôli poslancov, ako by mali postupovať a toto komunitárne právo nie je vynutiteľné ani súdnym rozhodnutím,
Takže je to len právo poslanca hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia. Takže dneska nie je vôbec ani kompetentná, aby sa k tomu nejakým spôsobom vyjadrovala, ale navrhli sme teda mestskému zastupiteľstvu, že túto jeho obavu berieme na vedomie, ale vždy, pokiaľ to bude v kompetencii zastupiteľstva, každý sa bude môcť rozhodnúť tak, ako uzná za vhodné alebo nevhodné, keď je to právo každého poslanca. Takže preto je tam aj návrh toho uznesenia v takom znení, kde mestská rada odporúča zobrať na vedomie list pána Mireka Konateľa spoločnosti. Nech sa páči, k tomuto materiu otváram rozprávu. Teraz neviem v poradí, kto bol ako. Asi pravdepodobne. Áno, pán Uber, nech sa páči, pán poslanec. Ja by som sa chcel veľmi prihovoriť za tento projekt, aby tie signály pri tomto projekte boli úplne jasné. Lebo ja si myslím, že mesto Žarnovica aj pre svoj rozvoj, aj pre ďalšiu budúcnosť tie byty potrebuje. A bol by som rád, že ten investor, keby tie peniaze tu mohol preinvestovať, aby nemal pochybnosti, že mal investovať niekde inde, lebo my dlhé roky si zavrieme dvere pred prílivom možno nových ľudí sem do mesta, tak aby sa zvýšila demografická krivka možno aj v tomto meste, aj počet obyvateľov. Tak by som bol rád, keby sme boli, alebo keď bude sa niečo schvaľovať ohľadne tohto projektu ústretovi, aby sme načúvali aj tým ľuďom, ktorí vlastne takéto niečo pre Žarnovicu chcú urobiť. Ďakujem. Nech sa páči, pán kolega. Ja pre kolegu Uberta, aby boli verejnosti, existujú, keďže sme tam menovaní a konkrétne ja. V danom bode sa prejednávala zmluva o budúcej zmluve. Nikto nikdy nespochybnil, aký investičný zámer investora a to umožňuje výstavbu nejakých nových bytov. Takže treba si to pozrieť a podľa toho vychádzať. Ďakujem. Neviem, či to bola faktická, alebo pán kolega Uber, nech sa páči, je to faktická, tak len raz. Je faktická, ja by som na pána kolegu len zareagoval. Investora sme troška vyplašili s tým, že pri odozdaní cesty, ktorú nám chcel dať do užívania, za ktorú zainvestoval veľa tisíc eur, že vlastne by sme ho troška tak zneistili, že keď bude investovať ďalej, či niečo podobné, nebude tu, že o jeden hlas nejaká vec mu prejde, preto sme ho vyplašili a to bola reakcia toho listu na to, že proste radšej mal investovať niekde inde, lebo keď oslovil napríklad, poviem, mesto Nová Baňa alebo týchto okolitých ľudí, tí by s desiatimi takto brali toho investora, keby tam prišiel do toho mesta. Len to som chcel povedať. Nedá mi zareagovať. Mesto Novú Baňu oslovil s tým, že by tam vyrábalo, dodávalo teplo a preto tento projekt rozširuje aj v Žarnovici, ale to už je asi na to, aby ste zvážili to, čo tu bolo povedané. Takže nejdem sa k tomu bližšie vyjadrovať, lebo mám pocit, že niektorí rozprávajú úplne od veci, ale cez to všetko, keď sme raz schválili ten územný plán, tak si myslím, že pokiaľ príjmeme takéto uznesenie, nič tým nepokazíme. Vždy musí byť legislatívne schválené to, čo je kompetenciou mesta a pokiaľ v prípade stavebného podania budú dodržané všetky normy, tak jednoducho nevidím dôvod, aby do budúca tento projekt nemohol byť realizovaný. Cítim a ja nejaké obavy z jeho strany, ale to cítime asi všetci, pretože ja neviem, dnes sme sa napríklad v tom územnom pláne tak rozhodli, čo si myslím, že je ďaleko väčší problém ako toto uznesenie. Ja by som týmto ukončil rozprávu, kto sa chcete ešte prihlásiť, ale fakt nejak vecne, pokiaľ nie, myslím si, že toto uznesenie je úplne v poriadku s kompetenciami zastupiteľstva v takomto znení. Až dovolíte teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie list pána magistra Diáka. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdal, nikto nie je proti, takže tak, aby sme mohli odpísať a prežiť aj prijaté uznesenie, že sme to jeho požiadavku prerokovali. Tak, tým sme vlastne vyčerpali všetky body, až teda do bodu rôzne. Nech sa páči, do bodu rôzne hlási sa pani viceprimátorka, nech sa páči. Ďakujem pekne.
Dňa 19.2. bol poslancom doručený mail, list mailom od pána Juraja Štefanku ohľadne oporného múru chodník pre peších firmám sídliacich na ulici Partizánskej v meste Žarnovica. Týmto citujem z listu. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva Žarnovica, aby sa vetou začali zaoberať a zabezpečili prijatie účinných opatrení na odstránenie uvedeného nezákonného stavu. Chcem uvieť, že tieto veci konajú kompetentné orgány štátnej správy, momentálne okresný úrad, že aj na zónom odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, aby poslanci, my to také, že nemáme kompetencie riešiť právny stav uvedeného podnika. Dnes som vám poslala aj dostupné dokumenty, ktoré som obdržala, aby ste si pozreli tie protesty, vyjadrenie okresného úradu. Takže toľko k tomu listu, ktorý nám bol adresovaný poslancom, nebol na mesto, ale bol poslancom. Ďalej by som chcela informovať, že od mesiaca marca bude do prevádzky dané nové rentgenové pracovisko v priestoroch Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Na rentgenové pracovisko sa budú vykonávať základné skiografické vyšetrenia skelet hrudníka, plúca, osový skelet, RTG brucha u detských a dospelých pacientov. Vlastne bude to konzultované s lekármi, ktorí majú takú kompetenciu, aby teda mohli odoslať pacienta na snímok. No a poslednú vec, ktorú mám, tak na poslednom mestskom zastupiteľstve kolega pán Ubert diskutoval na tému lyžiarsky výcvik základná škola ulica Fráňa Kráľa. Vedenie školy, respektíve pedagógovia, ktorí boli na lyžiarskom výcviku, boli obvinení, že z finančných prostriedkov školy boli hradené náklady rodinným príslušníkom a podobne. Po mestskom zastupiteľstve som kontaktovala pani riaditeľku základnej školy magistru Cendersku a následne mailom posledného januára 2020 požiadala pána Uberta o súčinnosť, poskytnutie dôkazov, téma lyžiarsky výcvik žiakov základná škola Fráňa Kráľa, že ak disponuje konkrétnymi dokladmi, ktoré by boli napomocné pri objasnení situácie, či naozaj došlo k pochybeniu, aby mi ich doručil na mestský úrad termíne do 4.2.2022. Na 2.2.2022 ma telefonicky kontaktoval pán Ubert z rozhovoru, okrem obviňovania všetkých okolo som sa nedozvedela nič konkrétne, že existujú nejaké hodnoverné dokumenty, ktoré by preukazovali, že kompetentní zo základnej školy pochybili. Do dnešného dňa som nič nedostala doručené. Je to prítomná pani Cenderská, pani riaditeľka. Som si ju dovolila pozvať, aby teda vysvetlila a teraz by som musela požiadať, aby sa k tejto téme vyjadrila. Ďakujem pekne za slovo. Takže vážené zastupiteľstvo, chcela by som reagovať na tento podnet alebo na túto otázku o podozrenie, ktoré zaznelo od pána poslanca. Vyučtovanie lyžiarskeho kurzu my archivujeme, tak ako je to zo zákona, niekoľko rokov. Takže aj tento kurz, vyučtovanie z tohto kurzu z roku 2020 je u nás v archíve. Keď ma oslovila pani viceprimátorka, následne na druhý deň som jej predložila všetky dokumenty, ktoré máme, kde máme celé vyučtovanie kurzu. Toto vyučtovanie v podstate zahrňuje stravu, ubytovanie a skipasy. Áno, je to dotácia, ktorá je daná z ministerstva školstva vo výške 150 eur na jedného žiaka. Ubytovanie je faktúra vystavená, áno, spoločnosťou, ktorá vlastní spomínaný, alebo teda ubytovanie, kde sme realizovali tento kurz. A takisto ďalšia faktúra existuje, ktorá je vystavená lyžiarským strediskom Park Snow Donovali. Táto faktúra je vystavená na 34 detí, ktorí sa zúčastnili tohto kurzu, ani viac, ani menej, takže dokumenty sú aj u pani viceprimátorky, aj u nás v škole. Chcela by som vám povedať, že každé stredisko si stanovuje určité podmienky. Tie podmienky sú dané na webovom sídle daného strediska, kde napríklad aj my, áno, deti dostanú skipasy a dostanú ich na celých 5 dní. Deti dostanú skipas do ruky, nemôžu si ho vymeniť, pretože prechádzajú turniketom, kde sú kamery, ktoré snímajú ich biometrické funkcie, takže vie rozoznať dospelého alebo dieťa. Dosť na to, akože určite by sme si nedovolili takéto niečo zneužiť. To je jedna vec. Ďalšia vec, taký istý zoznam, ktorý predkladáme stredisku, predkladáme aj ubytovaniu, kde dostaneme presné lôžko na dieťa aj so stravou, takže tie počty musia sedieť. Čo sa týka, ešte by som rada zareagovala aj na podmienky, ktoré tiež boli nám vyčítané, že sme neboli v dobrých podmienkach.
prosím, to je záležitosť vis major, ktorú nevieme ovplyvniť. Myslím si, že ani jeden z nás to nevie ovplyvniť. Áno, je pravda, že sme neližovali hneď prvý deň, preto som aj skipa si nekupovala od prvého dňa, ale kupovala som ho až od útorka na 4 dni. Tam je podmienka, tam skipa si nepredajú na deň, hej, že či je počasie dobré alebo nie je dobré. Proste podmienka je skipa, lyžiarsky kurz kupuje na celý týždeň. Tým, že pondelok bolo také zlé počasie, že bola výchrica a lanovka nešla, tak jednoducho som skipa si nekupovala a tak je to aj vo vyučtovaní, že 34 žiakov má vyučtované 4 lyžiarske dni. K tomu lyžiarskom by som ako, dosť ma mrzí také podozrenie, pretože s takým lyžiarským kurzom skutočne nie je malá robota. Vyžaduje si to prípravu aj možno nejaké 4 mesiace, kde musíte na začiatku zozbírať všetaké dokumenty od detí, potvrdenia, prehlásenia, vyhlásenia. Druhá vec, že idete na lyžiarský kurz, nie na rekreáciu, ak si to niekto myslí, ak niekto nevie s deťmi pracovať, tak možno, že má inú mienku, ale idete na 6 dní, 5 nocí, poviem to tak familiárne, s 34 puberťakmi, áno, kde neviete, čo sa môže stať. Preberiete ich od rodičov, zodpovednosť obrovská za ich bezpečnosť, zdravie, kontrolujete, či idú na svach so všetkým, čo majú, či neprechladnú, či ich niekde pichne, zabolí. Čiže 24, áno, každý deň, zodpovednosť obrovská. Ja neviem, aké vyučtovanie by tam teda mohlo byť iné, ako sme predložili a myslím si, že to hovorí same za seba. Je to jasné a ja nemám k tomu čo viac dodať. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode rôzne kolegyni, kolegovia. Pokračujeme ďalej. Nech sa páči. Neviem, kto bol prvý. Pán kolega Hubert. Pani riaditeľka, keby som ja mal pochybnosti od prvého dňa, tak ich predniesiem ďaleko skôr. Ja som bol na rozhovore s jedným, nepoviem, že s rodičom alebo známych toho rodiča a tam bolo to podozrenie vznesené a preto som na to reagoval s odstupom času vyše roka, možno rok, nič viacej. Prečo reagujete po dvoch rokoch, to je jedna vec, prečo ste to neriešili hneď? A druhá vec je, viete, niekto niečo povedal, ale je iné, keď ten rodič, alebo vy príjete za mnou, opýtate sa ma a ja vám nemám problém, pán Hubert, ukázať, predložiť, aj keď nie ste kompetentní k tomu, vyučtovanie. Takže ja k tomu fakt nemám čo dodať, akože myslím si, že ja som povedal svoje a už si urobte o tom svoju mienku, všetci. Ďakujem pekne, áno. Kamera má svoje čaro a preto hovorím a riešme veci, ktoré sú vecne v kompetencii tohto zastupiteľstva a navrhujeme aj spôsob, ako sa to rieši. Máme tu kontrolóra, je to samostatný právny subjekt, vieme pripraviť návrh na uznesenie, len prosím vás, prestaňme s takým nejakým invektívami, klebetami a podobne. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Tri veci. Prvou je, chcem to tak povedať, aby sa to nedotklo tých ľudí, čo tam bývajú. Mám teraz logický skúsenosť s tým, ako to tam vyzerá. Jedná sa o bytovku v Hute. Sú tam nejaké susedské problémy, dosť sa tam hádajú a tak ďalej, že či to vieme nejako poriešiť, pretože už sú tam dokonca oznámy o tom, že niekto má prepichnuté pneumatiky a podobne. Či to je možno nejako z našej strany možné riešiť? Viem, že to aj s pani viceprimátorkou už. Dobre, máte ešte tri veci, hej, skúste. Áno, druhá je, neviem, či to patrí sem alebo do interpelácie, takže sa ospravedlňujem. Bol som kontaktovaný od rodiča jedného zo základnej školy, že ako je ten chodník vybudovaný pri chillout zóne, tak vedľa je teda ten pôvodný kedysi, ktorý slúžil priamo na prístup do prístavby. A jedná sa teraz o to, že tie deti väčšinou chodia cez to schodisko, lebo si skracujú tú cestu, ktorá je od spolika, že či to vieme nejako dať do nejakého stavu užívania, alebo urobiť priamo prechod do tej prístavby z toho chodníka, ktorý teraz slúži oficiálne. Dobre, to skôr si myslím, že je to rôzne, ale myslím si, že to nemusí byť nejaký veľmi závažný problém. Pani vedúca, spravím majetko, pozvažte si to, pokiaľ sa budú zostávať nejaké priority v týchto sezónnych prácach, budeme s tým počítať. Tretia vec. Akým sme s Horným Kaštieľom, nemyslím teraz, viem, že tam ide prebiehať teda
to schodisko a tak ďalej, ale že keďže sme riešili na v júni na zastupiteľstve ten úver a prešla už nejaká doba, že či sa to posunulo, pretože je v každom z nás záujme, aby sa to posunulo ďalej, aj keď sme hlasovali tak, ako sme hlasovali predtým, ale chceme jednoznačne správnou formou to podporiť. Áno, áno. Sadby pôjdu hore, takže asi dobré riešenie už, alebo také riešenie nebudeme mať, ale pre vás informácia, že tie grantové mechanizmy sú rôzne. Napríklad teraz znovu, dnes už bola zverejnená obnovme si svoj dom, takže to je ministerstva kultúry, takže tam budeme určite aktívni. Momentálne ideme cez ministerstvo dopravy, kde je... Omlúva sa pána primátorovi podľa rokovacieho poriadku. Som veľmi rád. Nie, tebe. Je z programu obnova Slovenska a tam je pridelená suma pre ministerstvo výstavby, dopravy a investícií. Som prekvapený, že prečo im, ale je tam pridelená suma na obnovu kultúry pamiatok. Takže neviem, či diaľnice už máme zaradené tam, tie nedostávané ako kultúrne pamiatky, ale dosť na tom, že oni tam sú oprávnení a pravdepodobne sa pripravuje výzva, ale je to tak nešťastne formulované, že zase tam tlačia tie zelené opatrenia na kultúrne pamiatky, skúste spraviť ako na Revírskom hrade zelené opatrenie, no, aby ste nemíňali energie. To je asi ťažko, lebo pamiatkári vám tam povedia svoj názor na to a tam vám určite nedovolia znižovať nejakými zvláštnymi materiálmi. Takže tam teraz hľadáme riešenie, mohli by sme získať nové zdroje. Budeme sa orientovať tak, že aby sme trošku odkomunikovali aj možnosť čerpania týchto peňazí, aspoň, že by sme ušetrili primárnu energiu. Zatiaľ nám nevedeli záväzne odpovedať, či áno, či teda môžeme takto nastaviť ten projekt. Určite na celú rekonštrukciu to nebude, ale napríklad na dobré nejaké energetické riešenie, lebo nám už ide hrať napríklad aj tá retenčná nádrž, ktorú tam máme, pretože to sú tie zelené opatrenia, ktoré sa podporujú, že proste nebudeme plýtvať vodou a minimálne na technické riešenia, ktorá sa tam zabudovala. Takže robíme na tom, konkrétna výzva ešte nie je na svete, takže toto sú dve možnosti teraz momentálne, ktoré riešime s tým kaštieľom. Uvidíme, dúfam, že sa nám niečo podarí z toho získať, lebo tie výzvy idú ako z chlpatej deky. To je proste jeden des, na tú čovku sme čakali, nakoniec nás vyradili, teraz začalo správne konanie so Slovenskou republikou aj kvôli Žarnovici a jednoducho za 17 miliónov mohla byť spustená. Dnes už je reálna cena, teraz po finančnom znovu prehodnotení a nacení tých prác už 17 miliónov. Takže mohli sme byť ďalej, ale slúbili nám, lebo mám tu aj záväznú odpoveď, ktorá išla pre Európsku komisiu a chceli tam stanovisko aj od mesta, že teda, či je všetko pripravené, my sme hovorili, že áno, že je a 3 roky ich bombardujeme písomne, že teda nech naše pripomienky evidujú, lebo že oni si nesprávne vysvetľujú tú aplikáciu tej smernice Rady Európy o kvalite života v oblasti vôd. No a dali nám za pravdu, že skutočne Slovenská republika zle aplikuje túto smernicu a my sme im to 3 roky písali ako mesto. Takže teraz je prísľub, že by aj v tomto smere mohol byť už z toho programu, ale 22-27 z tej zelenej Európy, že z toho by sme mali byť medzi prvými uspokojní. Takže toto sú také aktuálne veci, ktoré sa týkajú Žarnovice a budúcnosti Žarnovice. No a ten kaštieľ takisto čakáme na tú veľkú výzvu, na ten veľký operačný program, keď sa začne spúšťať Slovensko 22-27, lebo zatiaľ sú to len také slabé náznaky niekedy, ale toto sú reálne veci. Ministerstvo dopravy, tam už ideme s energetickým auditom, lebo to musíte mať ako podklad, že chcete dokázať, že áno, takto by nás stála prevádzka toľko a toľko, ale my ideme nejakými inovatívnymi riešeniami, takže by sme vedeli tam ušetriť, dúfam, že uspejeme. No a potom taká aktuálna vec, ktorá je, keď ste to už načal, tak preto aj dneska sme mali rozpočtové opatrenie, že MIRI, Ministerstvo regionálneho rozvoja a investícií, vyhlásilo výzvu, to už tu bolo spomínané,
bohužiaľ na celé Slovensko len za 12 miliónov, kde môžeme získať 1,2 milióna. To je horná hranica, kde my predpokladáme, že tá cena tej, alebo teda predpokladná hodnota tej haly bude oveľa vyššia, ale nerobíme to len nejako prvoplánové, pretože my tento projekt máme zaradený do projektu strategických partnerských regiónov, kde máme dostať z toho druhého balíka peňazí na mestský rozvoj peniaze a mali by tam byť takéto nadregionálne zariadenia uprednostňované a tieto projekty, ktoré spĺňajú nie len tú mestskú funkciu, ale aj spádové oblasti. Takže preto hovorím, že keď neúspejeme tu na týchto 12 miliónoch, tak budeme mať pripravený projekt aspoň teda do toho druhého balíka peňazí. Takže toto je taká aktuálna vec, ktorá momentálne, na ktorej veľmi intenzívne robíme. Takže až vám stačí ohľadne toho kaštieľa. A čo ste tam išli? Bytovka. Ja tu sice pani vedúca správy majetku, ktorá má kompetencii bytové domy, ale keďže som tu v začiatku, ako sa všetky bytovky stávali bytové domy, kde máme na sídlisku 48 bytov, potom pod Kalváriou 35, 27 a Žarnovická Huta je 10. Tak dovolím si tvrdiť, akože žijú tam dospelí ľudia, ale toľko podnetov a toľko problémov sme nemali so žiadnou bytovým domom, koľko teda je v Žarnovickej Hute. A tam sa už vymenili traja domovníci. Posledne akurát je už pani Vedu sa hovorila, že už ani asi nebudeme ďalšieho navrhovať. Opravte ma, teda sa mýlim, že asi si tu nebudeme správy na majetku priamo odpisy robiť a všetko. Čo sa týka tých prepichnutých kolies, mám takú informáciu, poslal mi to jeden občan stadial s tým, lenže keď polícia nerieši, keď nemá podanie. A majiteľ toho auta samozrejme nenahlásil, neviem, či možno vie, prečo, za čo, neviem. Takže sú to dospelí ľudia a jednoducho my už z mesta, ako ich budeme za ručičky vodiť alebo čo robiť, no. Takže z desiatých traja sa obmenili na to domovníctvo. Pán Richter je tam Kurič, no a neviem, toľko len informácií aj pre ostatných, že takýto je problém. Ale doplním tú informáciu, ten kaštieľ vnútri prebieha rekonštrukcia, čo sme získali z ďalšieho grantu, lebo to lepíme. Jeden grant, druhý grant, z Gronu máme grant, z Ľudský máme grant, z Ministerstva kultúry máme grant. A teraz to musíme tak lepiť všelijako, lebo jedni nám dajú kapitál, a druhé bežné. No je to ako hrozná robota, priznám sa, že tam nám hrozia, že na ministerstvo musíme z minulého roka do marca mať zúčtované, ako sme to použili. Takže momentálne sa robí vo vnútri, robí sa rekonštrukcia toho schodišťa, lebo na to celkové sme získali aj s tými ostatnými grantami na tie inžinierské siete, aby ste vedeli, že to vlastne toto, čo sa robilo vonku, tak to bolo pripojené na všetky inžinierské siete. No popri tom sa nám tam zvalila tá časť tej kultúrnej pamiatky, tak to sme museli dodatočne robiť, ale celkové tam ten objem prác by mal byť aj s tými grantami dokupy niekde okolo 140 tisíc teraz. No a ideme samozrejme podľa toho, kam sa dostaneme, pôjdeme ďalej v tom projekte a v tých grantových mechanizmoch. Uvidíme, snáď sa nám podarí. Dobre, nech sa páči, sme boli rôzne. Pán poslanec. Ďakujem, ja sa aj keď už kolega vôbec odišiel. Napriek tomu teda sa vrátim do tej základnej škole a pošlem rady teda školy základnej, teda ktoré stojí za pani riaditeľkou s mojimi vyjadreniami. Budem aj iniciovať teda stretnutie rady školy s členmi, kde by som bol rád, aby sme sa tieto veci teda zhmotnili nejakým spôsobom a výsledok by mal byť taký, že buď sa teda pán Uvert ospravedlňuje alebo preukáže nejaké tie úkazy, ktoré tu padli ako obvinenie. Takže toľko z mojej strany, ďakujem. No, to by sa naospravedlnilo, aký by mal v každom prípade. Má znamenáme tiež, že odišiel, lebo sme vlastne to mali do prieže. No, to bolo mnohokrát a dnes to bolo nechutné a jednoducho toto ma dokáže zbaviť nejaké rozvahy a nadhľadu aj pri vedení tohto rokovania, pretože ja si to nedovolím, tých ľudí si mnohých vážim za to, čo dokážu a za to, čo sú odborne zdatní a človek si myslím, že ako poslanec by nemal takto nemiestne reagovať, ale dobre, nebudeme sa k tomu vracať. Sme bode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nemáme nič do bodu rôzne, dovolte mi teda, aby som všetko? Áno. Aby som ukončil, ale pán kolega, ešte keď vy ste sa zaujímal, a vy ste sa zaujímal aj verejne o rekonštrukciu mosta na ceste 2428,
a viem, že vám odpisoval, pretože bolo to zverejnené, pán predseda, no musím povedať, že s pánom predsedom sa veľmi ťažko debatuje, pretože oni aj nevedeli, že majú cestu 2428. Nevedeli na Vúcke, lebo tá cesta zmizla pri výstavbe diaľnici a 1,65 cesta začína za diaľničným privázačom, ide cez Bzenicu, takže 1,65, ktorá bola táto, zmizla a táto sa preklasifikovala na 2,428 a keď som im hovoril, že idú robiť projekt na 512, lebo tá je veľká, tá je až na Partizánske, takže som ich láskavo upozornil, že teda je aj cesta 2428, takže keď bude na dvojky, trojky možno čerpať, tak nech to tam zaradia tento kúsok, lebo my máme ulicu Bystrickú, samostatnú dvojku cestu v samosprávnom kraji, asi taká krátka dvojka cesta nie je nikde, ale preto oni nás zabudali. A vrátim sa k tomu, že potom sa to tam do toho projektu napasovalo na tú 512, ten je už schválený, sa mi ide asi za 5,8 milióna, tak potom sa dala ešte aj táto križovatka aj s tým mostom teda do toho, lenže je to nešťastne riešené a my teraz hľadáme odpovede, pani vedúca mi povie, pretože tieto projekty sa robili rýchle, len na stavebné povolenie, ale my detaily realizačnej projektovej dokumentácie ani nevieme a ani zatiaľ nemá Vúcka, tak som strašne zvedavý, ako si povedia s týmto mostom, pretože bol problém ich dokopať, že teda niekto do toho projektu zaradia, do tej 512, aj tento kúsok, lebo zaradili potom ešte tú najhoršiu časť aj na jednu stranu, aj na druhú, aj most, ale nevieme, ako tam budú riešiť dopravu. A to by ma strašne zaujímalo, pretože podľa toho listu, čo napísal aj vám, neviem komu, áno, to už je všeobecne známe, že by to malo prebehnúť v prvom pol roku, len stále neviem ako. A pýtam sa, doteraz som nedostal odpoveď ani vo interpeláciách, pretože mi nevedia odpovedať. Pani vedúca, je niečo nové do dnešného dňa? No, dostala som projektovú dokumentáciu, ktorú som teda ešte celú neprečítala, ale to bolo len v týchto dňoch. S tou informáciou, že zhotoviteľ je vysúťažený a že teraz zmluva asi mesiac bude trvať, kým bude prekontrolovaná a bude so zhotoviteľom uzavretá zmluva a pravdepodobne zhotoviteľ bude potom vybavovať všetky tie povolenia, ktoré sa týkajú obchádzky, dopravného značenia a tak ďalej. Ale ten projekt celý som si ešte neprečítala, tak nechcem povedať, že to tam nie je, ale pravdepodobne tieto veci tam riešené v tom projekte nie sú. No, čo je v tom projekte pre stavebné povolenie, tak je mostová platňa. Ja si neviem dosť dobre predstaviť, ako vyriešia dopravnú situáciu. Toto sú veci, ktoré s nimi riešim a tak, že teda všelijako kostrba to, že problém, aby na tú cestu nezabudli, potom je problém, keď už nezabudnú, tak nevieme, ako to bude, lebo keď idú riešiť mostovú platňu ako celú, hej, tak potom čo s tou dopravou, pretože to potom bude iná sranda v meste, lebo nás ešte na to nikto nepýta. No, takže pre vašu úplnú informáciu, ktorú ohľadne tej cesty ste chcel, hej, aj od predsedu, je to ťažké s nimi, ale dúfam, že niečo rozumné vymyslíme, lebo ten most treba opraviť, za prvé zle to vyzerá a za druhé, že aj tie dva úseky aj pred, aj za tým mostom sú tiež nie v dobrom stave technickom, takže toto by sa malo riešiť touto rekonštrukciu, takže dúfam, že to bude niečo čo tu prežijeme, tak, bez nejakého umenia zdraví. Dobre, sme ešte v rôzne, máte niekto niečo do toho bodu rôzne? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil bod rôzne. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a to sú interpelácie poslancov. Prosím vás, máte niekto nejakú interpeláciu? Poznačila si. Pán poslanec Černák, nech sa páči. Skúsim sa trafiť témou do bodu. Chcem sa spýtať na proces prijímania žiadostí, ktoré boli aj dnes majetkové, kde občania podávajú žiadosť spôsobom, že si napíšu žiadosť jeho predstavu. Podajú na mesto, prejde to cez správu majetku, tá sa vyjadrí a potom cez komisie. Nakoniec v podstate sa môže udiať drobná vec. Keby v žiadosti bolo niečo zmenené, alebo keby to bolo trošku predjednané a upravené spôsobom takým, ako by to bolo vhodné aj pre mesto, ako by to bolo vhodné pre žiadateľa, tak tie žiadosti prechádzajú. Takto mi tie žiadosti, ako dneska ich bolo niekoľko za sebou, myslím asi 3 alebo 4, ktoré sme posunuli preč, lebo tá formulácia žiadosti bola proste taká, ktorá mestu nevyhovuje. Možno drobné jednanie zo strany mesta s tým žiadateľom
potom, ako podá žiadosť. Toto si nevieme predstaviť, takto určite nemôže na meste prejsť. Skúste tú žiadosť preformulovať asi takto. Proste malá dohoda. Následne to prichádza do komisií a tam to už sa posúdi. Ale trošku tých žiadateľov možno usmerniť alebo im pomôcť tú žiadosť naformulovať tak, aby to bolo viac priechodné. Ale mesto do tej žiadosti tých osôb vôbec nezasahuje. Pretože nakladanie s týmto a navrhované riešenia je v kompetencii teda jednotlivých komisí, ale komisia, nemyslím si, že je schopná. Dobre, možno, že je nejaký jednoduchý prípad, ktorý sa myslím, ale nemyslím si, že je schopná komisia vycestovať, ja neviem, 10-20 krát na zložité riešenia a potom im hľadať nejaké riešenie, že takto nie, ale takto áno. Keď to už je na komisii, tak to už jasné, to už je nie. Skôr predtým nie. Ale vrátim sa k tomu procesu. Ja nevidím dôvod, prečo tá komisia by niekomu vyvala priamo s tým žiadateľom, pokiaľ sa dá, teda pokiaľ prejaví záujem, má ochotu prísť a je to kapacitne schopné aj tak zo strany komisie, ale... Bola možno tá možnosť toho žiadateľa, ja neviem, na mieste upraviť tú žiadosť alebo nejakým spôsobom tam do toho zasiahnuť, aby sa o tej úprave už potom možno jednalo, alebo neviem. Ja neviem, ako to prebieha. Ja na komisie teda nechodím nejako často, ani do toho nevstupujem, ale je to vec a mechanizmus, ktorý tá komisia si nejakým spôsobom uplatní. A ja už potom tie nejaké stanoviská sa snažíme akceptovať, pokiaľ to nie je v rozpore so zákonom, ako napríklad dneska tá žiadosť toho forgáča, pretože to je vyložené, to by sa nemohlo podpísať, pretože to je v rozpore so zákonom o hospodárnom nakladaní s majetkom mesta, hej? To znamená, že my nemôžeme bezodplatne dať do užívania niečo, na čom si niečo postaví. Nemyslím proti zákonu. Ale preto hovorím, že ja do toho nestupujem až pokiaľ teda je to všetko legitímne, ale neviem. Ja by som chcela len takú poznámku, že možno keby, viem asi, z koho myslíš toho žiadosť, nechcem to robiť teraz hlubovo na kameru, ale keď je konkrétny prípad, lebo tam tí dropovci, alebo čo, tí už boli v minulosti, že nevymysleme, myslím si, že máš na mysli pani Slašťanovú. Áno. Aby sme si teda asi... Myslím si, že tá cesta pre mesto má logiku. Nie to si to, aby bola cesta v obci na území mesta. No, a zámenou, hej. Tam bolo to, že aspoň v tom vyjadrení správy majetku bolo také, že zámena s vodnou plochou nie je vodná, alebo vodná plocha, vodnú plochu nemá. Nemáme z toho záujem. Proste stačilo tam to len možno ináč upraviť, iné pozemky navrhnúť na zámenu a navrhnúť doplatok. To je všetko. Ako to sa nám len vráti, takéto veci. No. Ja súhlasím s tým, len potom fakt stojí na zamyslenie, že hneď tých ľudí si volať a vybaviť to z jednej vody, alebo budeme strácať na to na dvakrát, lebo zase bude dávať nejakú inú žiadosť, tretiu žiadosť, štvrtú žiadosť, neviem koho. Neviem, ale je to fakt, ja do toho nevstupujem. Ja tie materiály vidím prvýkrát, keď prichádzajú na pred rokovaním mestskej rady, keď sa to pripravuje už teda pre vás ako podklad a ja sa na to dívam, len či to je súdanie s zákonom, pretože potom ja keď to postupujem a nebude podpisujem, tak na to vlastne je to právo nepodpísať to uznesenie, aby... Ale nech sa páči ešte, už sme zase v rôznom, no ale... Nemusím nás potom odpisovať. Berem to ako interpeláciu na nejakú... Na interpeláciu. Nie, ja len odpovedám, akože, alebo môžeme písať konkrétne žiadosť, nebudem menovať. Každá jedna žiadosť, čo príde na komisiu výstavby, snažíme sa, pokiaľ je časový priestor, aj my ísť na miestnu pohliadku. Raz im teóriu, radšej raz vidieť ako 99-krát počuť, v konečnom dôsledku si bol aj členom komisie predtým. Čo sa týka týchto dneska, čo boli prejednávané, každá jedna žiadosť bola minimálne raz prejednávaná, čiže tam sú v podstate odvolávky na nejaké uznesenia, čo boli v minulosti. A čo sa týka tejto poslednej žiadosti, nechcem to teraz vyťahovať už pre nedostatok času a tak ďalej, ale treba si pozrieť konkrétne, ja osobne som si dal záležiť na zdení toho uznesenia, pretože skutočne je pravda, že tak, ako bola podaná tá žiadosť, tak ako nemôže byť a ani to neprešlo cez našu komisiu. Máš pravdu, áno, uvedený, menovaný, na tom prvom zasadnutí bolo im niečo povedané, zopakovali to druhýkrát, ale v podstate nemôžeme súhlasiť s niečím, čo
je taký, taká národná moda, alebo tu v Žarnovici, ja môžem len za Žarnovicu povedať, že každý, kto si dáva žiadosť, konkrétne na tú zámenu, tak vychádza z toho, dobre, ja mám na zámenu toto, ponúkam toto, hej, a nie vždy sa stotožníme s tým, lebo mesto povie, tak my ten pozemok nepotrebujeme. Tu sa udialo niečo také, že vyslovene, keď tú žiadosť zopakuje nejakom tom znení, ktoré bude tomu mestu vyhovovať, tak áno. Tu zase sa natiska otázka, že keď tú žiadosť my dostaneme v nejakom konkrétnom znení, my sme poradný orgán. Ja nemôžem, keď niekto napíše žiadosť, ja spochybniť to, čo žiada, hej, tak tu je otázka, budem ho navigovať na to, že daj si žiadosť takú, aby vyhovovalo mesto, to zase mi asi neprináleží. Takže súhlasím, ako snažíme sa volať, členovia komisie sú tu určite, tie obliadky áno, keď je potrebné, prizývam. Ak je konštatované v podstate, alebo ja som veľmi privítal napríklad teraz, čo prichádzajú tie územnoplánovacie informácie zo strany stavebného úradu, pretože je to veľká pomoc, ako mne to osobne chýbalo, to sa nám podarilo nejak dostať, lebo je to nejaký podklad k tomu, aby sme sa im vedeli ako poradný orgán rozhodnúť. Takže tak. Dobre, takže vyloženie to je na fungovanie asi poradných orgánov, to celkom nie je na výkonný orgán interpelácia, ale neviem, možno ste si to vysvetlili, možno hľadajte nejaké riešenia ako individuálne, aby ja nechcem do toho vstupovať, ako by ste mali fungovať v tých komisiách, je to vaša interná vec. A fakt, ako nerád by som aj ovplyvňoval nejaké veci, ktoré sa dejú v komisiách, lebo na to ste vy a vy koniec koncov za to zahlasujete alebo nezahlasujete. Takže... A ešte jednu poznámku, alebo fakt... No, nech sa páči. Snažíme sa výslovene, pokiaľ sa týka, máme tu v podstate Žarnovickú hutu, máme Revírske podlámčie, máme Lukavicu. Pokiaľ sa výslovene týkajú žiadosti na tieto lokality, tak pri každom, v podstate tomto funguje nejaké občianske združenie na čele s poslancov, vždycky sa pýtame, v podstate občiansky výbor, konkrétne ďakujem, čiže snažíme sa vždy osloviť daného poslanca, ktorý je v lokalite, na jeho názor, aby sa vyjadril, lebo predsa tam žije, býva, komunikuje s tými ľuďmi a má predsa väčší prehľad ako my, čo sme mimo, alebo sme z mesta. Je miestne znalý. Je miestne znalý, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne a sme ešte v interpelácii, nech sa páči, máte niekto do interpelácie poslancov. Chcem sa ešte opýtať, pán kolega, ako písomne... Nie. Dobre. Takže ďakujem. Pokiaľ teda nie sú žiadne interpelácie, dovolte mi, aby som ukončil rokovanie dnešného zastupiteľstva. Aj keď bohužiaľ miestami bolo viacej emócií ako reakcia, ale jednoducho je to tak a všetkým chcem poďakovať, ktorí prispeli nejakému zdarnému priebehu dnešného rokovania a teším sa na ďalšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.